Ahoj! Viete, jeden z mojich obľúbených spôsobov trávenia času je sledovanie televízie. Všimli ste si niekedy, že čím geniálnejšia je hlavná postava, tým je zvláštnejšia a bláznivejšia? Niekedy až do takej miery, že by ho v skutočnom svete považovali za mentálne chorého. Aj keď toto nemusí byť vždy pravda, v prípade Nikolu Teslu je stereotyp bláznivého vedca celkom presný. Nikola Tesla sa narodil v roku 1856 v dnešnom Chorvátsku. V skutočnosti to ale bol Srb. Dokonca aj ako dieťa sa Nikola zaujímal o svet okolo neho. Zvykol rozoberať hodiny, aby zistil, ako fungujú. Staval malé vodné mlyny a iné veci, ako napríklad chrobákmi poháňaný motor. Nikola bol veľmi hrdý na svoj motor a preto ho ukázal kamarátovi, ktorý potom zjedol zo pár chrobákov, a Tesla sa povracal. Veľa rozmýšľal o lietaní. Mladý Nikola sa vyšplhal na strechu stodoly, začal silno dýchať, aby sa cítil ľahší, a skočil, pričom v ruke držal iba svoj dážnik. Ďalších pár dní strávil zotavovaním sa zo svojich zranení v posteli. Viac ako čokoľvek ho zaujímala elektrina. Pokúsil sa vyrobiť elektrinu šúchaním dvoch mačiek o seba. Výsledok pokusu boli dve veľmi nahnevané cicky a doškrebaný Tesla. Mal perfektnú fotografickú pamäť, vedel si zapamätať celú knihu slovo po slove po prvom prečítaní. Robil komplikovanú matematiku z hlavy a dokázal si predstaviť čokoľvek. Hovorí sa, že používal pero a papier len keď chcel ukázať svoje nápady iným ľuďom. Jeho otec, napriek Nikolovej láske k prírode, chcel, aby sa Nikola stal farárom. Mnoho dní svojho detstva Tesla strávil vo svojej posteli. Veľmi ľahko ochorel. Keď mal 17, doktori mu povedali, že má choleru. Na jeho budúcej smrteľnej posteli uzavrel dohodu so svojim otcom. Pokúsim sa nezomrieť, ak mi slúbiš, že ma pošleš na priemyselnú školu, keď vyzdraviam. Všetci si mysleli, že Tesla každou chvíľou zomrie, ale ako ste už asi uhádli, Tesla sa uzdravil a onedlho bol na ceste na univerzitu. Jedného dňa mu jeho profesor ukázal vynález, ktorý mohol byť pripojený ku generátoru a fungoval ako jednoduchý motor. Tesla si ho prezrel a povedal profesorovi, že by to bol omnoho efektívnejší motor, keby ho poháňal striedavý prúd. Vtedy však nikto nevedel, ako vyrobiť motor, ktorý by mohol byť poháňaný striedavým prúdom, a jeho profesor mu povedal, že je to nemožné. Potom mal ďalšie zdravotné komplikácie. Jedného dňa, počas jeho prechádzky s priateľom, si uvedomil odpoveď, ktorú hľadal. Odpoveď na niečo, o čom si mnohí mysleli, že je nemožné. Nápad prišiel nečakane ako svetlo po blesku, povedal. Tesla zodvihol halúsku a začal kresliť do zeme. Vidíš môj motor? Povedal priateľovi. Priamo tu. Onedlho už Tesla stál na lodi a sledoval americký kontinent, ako stúpa spoza horizontu. Mal namierené do New Yorku, kde Thomas Edison staval veľa elektrických generátorov a rozvodných sietí. Edison používal jednosmerný prúd. Tesla s ničím iným ako 4 centami vo vrecku a odporúčacím listom určeným pánovi Edisonovi prišiel do Ameriky, aby navždy zmenil môj aj váš svet. Electricity is composed of two factors. The amount of energy, which we call the current, and the voltage, which is the force that pushes this energy through wires and cables and various devices. But these things resist the voltage and eventually reduce the current to nothing. So I must beg the forgiveness of Mr. Edison, your wizard of electricity, but his system of direct current is only capable of producing low voltages. Mr. Edison's power plants can only provide current for 1 mile in any direction. This system requires a coal burning generating station every 2 miles. Netrvalo dlho, kým s Edisonom uzavrel dohodu. Mal za úlohu vyrobiť plne funkčný motor poháňaný striedavým prúdom. Edison mal zase zaň na oplátku zaplatiť Teslovi 50 000 dolárov, čo by bolo dnes asi 1 100 000 dolárov. O pár mesiacov Tesla dokončil svoju prácu a priniesol spomínaný motor. Ale Edison mu povedal niečo ako: "Oho, myslel si, že som to myslel vážne s tým motorom? Nie, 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 nie. Ty len nerozumieš môjmu úchvatnému americkému humoru." Stali sa z nich celoživotní nepriatelia. Tesla však našiel iného investora, ktorý mal záujem o jeho motor. A tak začala vojna prúdov. A verte mi, keď vám poviem, že to zašlo fakt ďaleko.
Nie len, že Edison začal šíriť hlúpe klamstvá o striedavom prúde, ale dokonca začal verejne zabíjať zvieratá striedavým prúdom, vrátane jedného cirkusového slona. Inými slovami, Edison hral veľmi špinavo. Zaujímali ho peniaze a nie vedecký pokrok či vynálezy. Nakoniec ale Teslov striedavý prúd vyhral jednoducho preto, že bol lepší, bezpečnejší, praktickejší a efektívnejší. Rozprával vtipným prízvukom, vždy nosil pekné, čisté, elegantné šaty, žil v drahých hoteloch a rád zabával ľudí novými vecami, ktoré vynašiel, ako napríklad prvé hračky na diaľkové ovládanie. Dokonca aj po najväčšom životnom úspechu neskončil so svojimi experimentami. Bol posadnutý myšlienkou bezdrôtového presunu energie. Chcel použiť zem samotnú ako médium, cez ktoré by energia prúdila. Museli by ste len zapichnúť drôt do zeme a mohli by ste poháňať čokoľvek. Mal za úlohu postaviť obrovskú vežu, schopnú zaslať signál kamkoľvek na svete. V podstate to mala byť veľká telefónna veža. Investor dal Teslovi 150 tisíc dolárov. Tesla mu ale nejako zabudol povedať, že veža bude na miesto signálu posielať energiu. A bude stáť niečo okolo milióna dolárov, nie 150 tisíc. Keď si investor uvedomil Teslov skutočný plán, odstúpil od dohody. Onedlho padla burza a Tesla v podstate zbankrotoval. Veža nebola nikdy dostavaná, jej základy boli neskôr zbúrané štátom. Okrem toho, Tesla vynašiel alebo pomohol vynájsť veľa vecí, ktoré nám uľahčujú náš každodenný život. Vodná energia, rádio, roboti, rentgenové fotografie, neonové svetlá, diaľkové ovládanie, beztepelové turbíny, laserová technológia, bezdrôtová technológia, radar, všetko toto a oveľa viac existuje práve vďaka Teslovi. Ten muž rozprával 8 jazykmi. 8! Zatiaľ, čo sám rozbiehal obrovskú technologickú revolúciu. Keď zomrel vo veku 86 rokov, vlastnil cez 300 patentov, aj keď si zaslúžil viac. Vyšetrovala ho americká vláda, pretože tvrdil, že vynašiel 600 milión voltový lúč smrti, ktorý dokázal doslova vypariť tank zo vzdialenosti 300 kilometrov. Aj keď sa toto zdá skôr ako prípad pre zdravotné sestry a nie CIA či FBI, toto bol Tesla. Ten Tesla. Muž, ktorý mnohokrát tvrdil, že sa stretol s mimozemšťanmi, tvrdil pred 100 rokmi, že má technológiu, ktorá je ešte dnes úplne nemožná. Ale aj tak ho nemohli ignorovať, lebo s Teslom proste nikdy nevieš. Ale aj tak, Tesla nebol biznismen. Bol to vynálezca. Nevedel predať svoje nápady tak dobre ako Edison, ktorý je teraz o mnoho známejší ako Tesla. Práve preto svet zabúda na Nikolu Teslu a on zomiera sám s obrovskými dlhmi v hoteli New Yorker.